na Ryanair Deserola 1640 metrov autoštartovo 25 000 korún pred dvoročnej kone s piatimi aktérmi a dopredu sa snaží predrať Jember Attack, ale je tam aj Sarnatec, takže kone, ktoré si to spolu rozdali pred mesiacom na tretej pozícii, potom Tip Sport Boy, nasleduje zvonka víťaz pred dvoch týždňov Joker Teč a pole uzatvára Edenzie Sove, ktorý trošku naznačoval cválanie pred štartom, ale je v poriadku, kone sú v prvom oblúku a už sa nám vyprofilovala vpredu dvojica koní pri bariére Sarnatec, reprezentantka Stane Tečovice s Ronženom Kozlom a vedľa nej potom víťaz spred mesiaca Jember Attack, reprezentant Stane Trotting Stars s Jaromírom Kotáskom. Peglože potom za nimi na tretej pozícii striehne Tip Sport Boy, zostane združený Viktoria so Zdenkom Škobisom, zvonka ho atakuje Joker Teč, druhý reprezentant stajne Tečovice s Romanom Chrastinom a za touto štvoricou trošku zaostáva už pobádaný Edenzie Sole, Švéd zostane Ekurie Popcorn, Sulke má Pavla Vávru. Takáto je situácia v ďalšom oblúku, kone idú na protiláhlú stenu a teraz sa prekvapivo Sarnatec odpútala od favorizovaného Jembra Attack. Sarnatec s Ondrom Kozlom prechádza zhruba 700 metrov do ofenzívy, 700 metrov pred cieľom. Sarnatec má náskok 5 dĺžok na druhého Jembra Attacka, sa už doťahuje Joker Teč, Tip Sport Boy má problémy s akciou. Teraz ide nečisto, je štvrtý a prepadá sa a musí ho Zdenek Škobis narovnať a za ním ešte vyše 100 metrovú stratu zbiera Edenzie Sole. Takáto je situácia v záverečnom oblúku, stále je to Sarnatec, ale Jember Attack sa ešte nevzdáva, teraz ho Jaromír Kotásek dokázal zrýchliť, Joker Teč sa ešte opticky drží, ale bude to súboj dvoch koní, Sarnatec alebo Jember Attack, ktorý už je pobádaný Jaromírom Kotáskom a 200 metrov pred cieľom to vyzerá na triumf trenera Romana Chrastinu. Ondřej Kozel pobáda Sarnatec a teraz ešte prichádza Jember Attack zvonka, bude to opäť Jember Attack pod Jaromírom Kotáskom, ktorý o pol dĺžky víťazí po druhý raz v kariére, teraz o dĺžku a pol, druhá Sarnatec, tretí jej tréningový a stajňový druh Joker Teč, ďalej potom Tip Sport Boy a poradie uzatvára Edenzie Sole. Jember Attack zo stajne Trotting Stars nadviazal na svoje prvé víťazstvo v kariére. Jaromír Kotásek, jeho súť ako trenér, ako prežíval dostihy? No, nebylo to víc, aby takový přispaný. Měli jste tady přestalně zájem, dostali jsme za kobylku Chrastinovu, co vedla koncem, jsem přitlačil, naštěstí to vyšlo, no ale nebylo to přesvědčivé. Byl to lepší výkon podle vás jako při té premiére? U mladých koní vždycky čekáte, jak to bude, takže samozřejmě jsme spokojeni, jak to dopadlo. Důležité, aby byli zdraví a běhali jsme dále. Ďakujem te, Jaromír Kotásek, súke Jember Attacka zo stajne Trotting Stars, majetku bratislavského majiteľa Petra Kajdyho, gratulujeme.